Čaute. V dnešnom videu si spravíme tabuľku, databázu a nejaké základné dopity SQL si ukážeme. Hej? Takže budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Máme tu nejaké meno, priezvisko, ktoré sme si spracovali. A na tomto mieste, keď je všetko v poriadku, to ideme spracovať, ideme to zapísať do databázy. Najprv si potrebujeme vytvoriť tabuľku, databázu. Takže vrátim, tuto si klikneme do databases. A dáme New Databases a dáme SQL Server Compact Edition Database. Táto databáza je založená na princípe súboru, takže není to akože server, ale súbor sa pohybuje s našou stránkou a ten súbor to obsahuje všetko tie dáta. Takže keď my to budeme publikovať, nepotrebujeme napríklad Microsoft SQL Server. Tak netreba nám ho vôbec. Hej, stačí nám klasické, ak to bude podporovať ten náš hosting ASP.NET Web Pages alebo čisto ASP.NET. Hej. Takže dáme si to, premenujem to na databázu SDF a teraz čo tu budem spraviť? Ak na nejakom mieste si potrebujem otvoriť databázu do nejakej premenej. Takže var db, dáme database, trieda databáza a dáme open. Open musí byť meno našej databázy, takže databáza db. Môžeme mať aj viacero databáz pripojených, hej, není to problém. On potom by bol problém, keď chceme napríklad joinovať tabuľky z jednej z druhej databázy. Tak to už je tu problém pri tomto SQL Compact Edition. Dobre, otvoril som si databázu a potrebujem si vytvoriť tabuľku, lebo budem zapisovať mená a priezviska. Takže kliknem na Tables, tuto sa prepnem na Table a dám New Table. Takže dáme ešte zoznam, hej, máme mená a priezviska, zoznam. To je náš názov našej tabuľky. Každá tabuľka potrebuje mať identifikátor. Identifikátor znamená to, aby som mohol ja špecificky identifikovať každý jeden riadok v databáze, alebo hej, takže ja viem povedať, že tento riadok vlastne môže mať tejto tabuľke si poviem, že môžem mať rovnaké, napríklad Jaroslav Beňo môže tam byť aj 100 krát. Hej, to znamená, Jaroslav nemôže byť identifikátor, lebo sa tam môže opakovať. Potom Beňo prezisko vlastne, keď je Beňo, tiež nemôže byť, takže identifikátor, lebo sa môže to prezisko opakovať, hej. Takže potrebujem tam mať nejakú inú, napríklad ID, hej, identification. Takže máme, ja tam píšem, že zoznam ID. Tak som sa zaudržíval, že to mám akože názov tabuľky ID. IDčko musí byť integer, hej, a musí to byť zakliknuté primary key a musí byť zakliknuté is identity. Is identity sa dá zakliknúť len vtedy, ak som ešte neuložil našu tabuľku. Ja som, tu vidí taká hviezdička, tu je, to znamená, že naša tabuľka není ešte uložená a ešte vtedy sa dá dať is identity. Keby som nedal is identity a uložím, už to nemôžem prepísať. Musel by som zmazať tento riadok. No čo? Jasné. Musel by tam byť ešte nejaký iný. Máme takto integer. A uložím. No. Uložím. Teraz sa to dá zmazať. Teraz to môžem zmazať. Nemôžem. Takže. Tak, vidíte, teraz je to aj sa nená zmazať, tak musím zmazať celú tabuľku, ak chcem tam dať tú identity. Takže na to treba dávať bacha. Dobre. Teraz nám zoznam. ID. Bude integer. Primary kľúč, to znamená, hej, že nemôže byť to isté IDčko, že napríklad v riadku budú dvakrát pod sebou jednotky. Hej. A toto tak škytnem identity. Identity znamená, že pri každom vpise do tejto tabuľky sa bude táto identita, táto číslo tu zvyšovať od 0 až po neviem aké číslo, hej, aké je možné. Takže teraz som si to uložil a mám tam jeden stĺpec zoznam ID. Potrebujem tam ešte meno a priezvisko. Tu si treba dať pozor na data type, že je to napríklad nvarchar, to znamená nejaké chary, hej, nejaké znaky, niekoľko znakov tam môže byť, ja som si určil, že 50 znakov. Môžeme dať napríklad, že max, to je 4000 znakov, hej, alebo koľko si určíme z validácie. Ja to takto uložím, zoznam ID, meno, priezvisko, už mám tabuľku. Takže teraz si povieme niečo o nejaké základy SQL, nejaké základné dopity. Hej. A ešte predtým, ako to budem tu dávať do kódu, môžem si kliknúť tu, keď mám tabuľku
V tomto lište Home vidíme, že máme New Query. Dobre, takže klikneme na New Query a otvorí sa mi nejaké takéto okienko. Tu môžem vpisovať dopity. Takže základný dopyt je vpisovanie do databázy, do tabuľky. Takže máme insert into. Hej, že insertujem do. Tu musí byť názov našej tabuľky. Takže insertujem do zoznam. A za tým zasledujem táto zátvorka, kde učím, že do ktorých stĺpcov idem zapisovať. V mojej tabuľke, keď si otvorím, mám meno, priezvisko, stĺpce, do tých idem zapisovať. Do zoznam ID nezapisujem, ten sa mi zvyšuje automaticky, keďže sme zaškrtli is identity. Takže meno, priezvisko. A teraz idem zapisovať do týchto stĺpcov values, hodnoty. Values si zapisujem, napríklad meno bolo Jaro, myslím, že to musí byť takto. Vyskúšame, či nám to pôjde, neviem teraz, či tieto uvozovky, alebo klasické apostrofové uvozovky. Takže insert into zoznam, do stĺpcov meno priezvisko, zapíšeme hodnoty Jaro a Beňo, execute. Not name v column name Jaro. Takže dáme iba klasické, také jednotkové. Dobre, a dáme execute. Hej, commands completely successful. Takže tento command sa úspešne vykonal, tak pôjdeme do tej tabuľky zoznam a prepneme sa na data a dáme refresh. A máme zoznam ide Jaro Beňo. Takže keď tu dáme znovu execute, dáme refresh, vidíme, že zoznam ide a idečko sa mi automaticky zvyšoval a tu sa mi zapisovali meno, priezvisko. Takže toto nám funguje, takže to môžem takto skopírovať. Vrátim sa do files a teraz, ak som prešiel validáciou, tak si z našej otvorenej databázy, tu znamená db, napíšem db, sem nie, trošku nižšie, db bodka a dám execute, akože vykonajme zápis. Zápisy, to vlastne dopity do databázy sa dáva do týchto veľkých, do týchto klasických úvodzoviek. Sem vložím náš tento dopyt. A teraz keby som to poslal, tak sa mi to všetko zapíše, ale sem, nezapíšu sa mi tieto hodnoty z nášho formulára, ale napíšu sa mi hodnoty z tajeto. Hej. Tu by som si mohol vložiť to takto nejako, že preruším, toto zmažem. A mohol by som to spraviť tak, že preruším náš string, dám plus, pridám tam to meno, a potom pridám a zase budem pokračovať v stringu, hej. Takto by som to mohol spraviť. A mohol by som to spraviť aj tu, že predložím string, dám tam priezvisko. Fungovalo by to, ale není to bezpečné, hej, lebo tu vkladám priamo do toho dopytu, priamo do tohto dopytu vkladám nejaké kusy. Ono to nebere, že to je hodnota. Ono to berem, že nejaký kus kódu vkladám do ďalšieho kódu. Takže tu niekto môže napísať do nášho meno nejaký kód, ktorý není bezpečný, napríklad by nám zmazal tabuľku. Môže sa to stať. Takže aby sa to nestalo, takže toto nikdy nebudeme používať takéto niečo. Ale namiesto toho budeme používať bezpečnejší spôsob, ako je takýto. Zavináč 0, zavináč 1. Zavináč, za tým je číslo, to znamená pozícia za zátvorkou, za týmto úvodzovkami, za čiarkou, na ktorej pozícii sú nejaké hodnoty, naše meno, priezvisko. Naše meno je na 0. pozícii, priezvisko je na 1. pozícii za čiarkou za týmto query. Takže preto som tu dal 0,1, lebo tu mám meno a priezvisko. Keby som tu dal 1, 0, to znamená, že do nášho meno sa zapíše hodnota, ktorá je na 1. pozícii, takže priezvisko. A do naše priezvisko sa zapíše 0. hodnota, ktorá je meno. Hej, takže treba dať bacha na tieto čísla a tak ďalej. To znamená, keby som tu mal 3 stĺpce, tu potrebujem mať 3 čísla a tu budem mať 3 nejaké data. Môžem tu napríklad to spraviť, že meno, priezvisko, pardon, a keby som tam mal ešte tretí, tak tam môžem dať rovno string nejaký, hej, a ten sa mi zapíše na mieste 3, 2, 0, 1, 2, hej, a tu by bolo meno, priezvisko, string, dajme tomu. Takže treba si dávať pozor na tieto počty.
Takže už vieme zapisovať do databázy jednoduchým spôsobom. Takže môžeme si to aj vyskúšať v tejto našej databázy. Toto si zmažem, alebo nie, nebudem to mazať, ale iba dám tam niečo iné, zapíšem. Takže spustím si to a dám sem napríklad Peter Sveter. Ospravedlňujem sa všetkým Petrom, ale to sa tak pekne hodí. Dám to dvakrát, som to klikol, trikrát, štyrikrát. Hej, štyrikrát som to klikol, budeme pozrieť, či sa to štyrikrát dalo tam. Refresh. Hej, mám to štyrikrát, Peter Sveter. Pardon. Takže už vieme vkladať do databázy. Teraz si to chceme ešte vypísať, čo som vložil. Hej, tam sa používa ďalší taký dopyt. Takže vrátim sa sem do tohto new query a idem si spraviť. Takže čo chcem robiť? Chcem selectnúť a teraz za selectovať môžem dať hviezdičku. To znamená, že selectne mi to všetky stĺpce, alebo si tu môžem špecificky, že chcem iba stĺpec meno. Hej. Vytiahnuť. Ja si chcem dať, že hviezdička, že všetko, aj s idečkami, aj so všetkými troma, všetko tam chcem. Takže selectnem hviezdička a teraz, že skade, hej, select hviezdička from a from zoznam, názov našej tabulky. Takže toto keď spravím, selectnem mi to všetko. Hej, môžem tam dať potom ešte aj klauzuly, že chcem nejaké špecifické riadky, nechcem iba všetky riadky, ale špecifické. Takže selectnem všetky stĺpce z zoznamu, kde napríklad meno sa rovná Jaro. Tak, dáme execute a dáme všetko iba Jaro. Alebo kde zoznam ID sa rovná 1. To je integer, tak to môžeme dať takto. Dáme to iba prvý riadok, hej. Takáto klauzula, že selektujem, kde zoznam, keď dávam zoznam ID, tak špecificky viem, že zoznam, keď už požadujem nejaký špecifický IDčko, tak viem, že iba jeden riadok mi vyjde v databázi, hej. Takže to sa používa, keď chcem jediný riadok, že dávam kde a dám zoznam ID alebo nejaké iné IDčko. Dobre. Takže toto by sme mali. A môžeme to potom ešte aj zoraďovať. Takže dáme, že meno. Dáme, že všetko. Takto. Alebo by ste videli, hej, aká to je syntax. Takže where meno sa rovná Jaro. Jaro musí byť v úvodzovkách. Hej. A teraz to dáme order by zoznam ID. Takže zoradíme to podľa IDčka. Takže order by. A dáme, že order by zoznam ID. Exekútnem. Teraz mi to zradilo podľa IDčka, ale od najmenšieho po najmenšie. A to si čo môžem ušpecifikovať za tým hneď. Takže ascendant ASC. To znamená od najmenšieho po najväčšie, alebo desc od najväčšieho po najmenšie, ako discrimination, ako odpočítava sa, hej, takže desc. Hej, 5, 4, 3, 2, 1. Desc sa potom väčšinou používa tak, že mám nejaké, napríklad zoznam nejakých vecí, čo vypisujem z databázy a chcem naposledy pridanú, hej, tak dám podľa, napríklad zoradí to podľa IDčiek a dám desc a tým pádom ako prvé sa mi zobrazí to, čo bolo posledné vložené. Toto som chcel urobiť takto, aby ste videli syntax, ale tu napríklad nemusím dávať vôbec, že where a selectne mi to úplne všetko a zoradí to podľa IDčka, hej, a tak ďalej. Takže toto už vieme klasicky dávať nejaké selecty. Teraz ja to využijem takto, že chcem dať naposledy pridané navrch, takže toto si skopírujem, pôjdem do našej stránky a teraz tu som to uložil do databázy a tu sa respondnem alebo redirectnem sa, hej, response, redirect, to znamená, že sa, keď sa to úspešne vykoná, tak ja sa chcem presmerovať na inú stránku, na našu podstránku, napríklad page, na našu stránku page a na tej našej stránke vypíšem naše údaje z databázy. Takže tu si musím tiež otvoriť databázu, to priblížim, var.db, mohol som to skopírovať, ale nechcem teraz, lebo mám skopírovaný ten query, takže database, open, tam názov tabulky, či databázy a tu dáme selectnem do nejakej premenej, to musím selectnúť, takže var
mená, dám databáza, dám query, teraz mám query, vysvetlím potom tie ostatné, že single a value, čo znamená. Teraz dám query, dám úvodzovky a vložím tam náš select, čo som si vypísal, tú databázu, čo sme si skúšali. Takže toto sa vykoná a všetky tieto hodnoty z databázy, toto tu, sa hodí do mena. Teraz, čo znamená query? Query znamená, že očakávam v databázi viacero možných, nešpecifikujem, koľko riadkov očakávam, hej? Ak som dal query, tak očakávam viacero riadkov. Ale ak by som dal double query single, očakávam jeden riadok, hej? Query single očakávam, že mi vyjde jeden riadok. To väčšinou sa to dáva query single, keď mám nejaké idečko, čo sme si ukazovali, a priamo ten jeden s tým idečkom. Alebo tam mám query value. Query value znamená, že jednu hodnotu čakám. To by som napríklad mohol dať, že select meno from zoznam, kde zoznam ID sa rovná 1. Hej, takže prvý záznam a iba jeho meno, tak to by bolo query value. Dobre, teraz máme viacero riadkov, takže ideme si ich vypisovať. Vypisujeme to cez, jedna možnosť je cez zavináč for each, takže pre každú. Pre for each, ale musím dať takúto zátvorku, tak pre každú dáme si premenu napríklad z in zoznam mena, takže mena m, to iba tak, takže to znamená, že robím mena a pre každý jeden riadok, hej, každý jeden riadok sa mi, idem, prebieham cez riadky, hej, to znamená for each, pre každý riadok idem, takže prebieham cez riadky. Každý jeden riadok sa mi uloží do premenné m, každej nejakej iterácii v každom našom cykle. Takže načítam prvý riadok, hodí sa do m, tu sa vypíše. Načíta sa druhý riadok, m, vypíše sa hneď pod neho a tak ďalej. Takže môžem vypísať vedľa seba zavináč m bodka a tu dám názov toho stĺpca. Takže m meno. No, môžem dať medzeru, zavináč m bodka priezvisko. Tu dávam názvy stĺpcov, ktoré sú z databázy, meno, priezvisko. A keďže som dal hviezdička, takže môžem dať ešte aj idečko vypísať. Mbodka, zoznam, id. Môžem dať sa rovná sa. Na tomto idečku sú tieto, toto meno. Urobí sa mi péčko, potom ďalšie, zase péčko, tak sa mi to vypíše. Vyskúšame si to. Hej, vypísalo sa mi to všetko z databázy. Teraz tu dáme nejaké nové meno. Jaroslav, Beňo, blablabla, odošleme, odoslalo sa mi to, hodil sa mi to do page a tu na vrchu máme nový náš záznam v databáze. Cool. Toto by sme mali. Mohol by som ešte ukázať, že meno, že var meno, jedno meno, takže query value, vypíšem iba to meno, takže selectnem meno from, dáme malým, takto meno, from zoznam, where, zoznam dám tiež malým, where zoznam, ide sa rovná 10 dáme, alebo dáme zavináč 0 a tu dáme 10, tak. Takže skúšame vypísať. Takže očakávam jednu hodnotu, jednu jedinú hodnotu, lebo som si dal meno. Hej. Takže toto schovám. Teraz naše meno vypíšem napríklad namiesto tohto page, dám page, pomôžka, meno, aby sme to videli, že to je. Refreshnem stránku. Hej, a dal som meno, jednu hodnotu z tam, kde mám idčko 10. Teraz by som mohol spraviť to, že dám query single. Dám var, riadok, meno. Toto všetko takto skopčím, aby som to nemusel všetko písať znova. Query a dám single. Takže to single očakávam jeden jediný riadok. Takže select, hviezdička. To znamená všetko z zoznamu, z tabulky zoznamu, kde je zoznam ide sa rovná 1. Zoznam ide určite iba pozíciu jednoho jediného riadku, ale chcem všetky tri stĺpce. Takže, a to potom na to
Na to idem tak, že dám riadok meno a dám bodka a ešte zavináč samozrejme. Dám bodka a názov stĺpca, takže ide riadok bodka meno a zavináč riadok bodka priezvisko. A dám to, vložím to samozrejme vždy, refreshnem stránku, mám tu niečo chybu. Kolumna ID, jasné, toto není ID, ale zoznam ID. Zoznam ID, refreshnem a už to mám, hej, desiatka sa mám, Jaroslav, Beňo, blablabla. Alebo tu, tak som to aj mal. Takže, už sme sa naučili query, query value, query single, selecty sme sa, inserty, a môžeme aj delete si pozrieť. Hej, a nejdem ho programovať, iba ho tu napíšem, takže delete, deletneme delete from zoznam. A teraz keby som toto dal, tak mi zmaže celú databázu. Hej, lebo som nešpecifikoval, že čo chcem z zoznamu zmazať. Takže teraz by mi to zamazalo všetko z tejto tabulky zoznam. Ale ja si chcem dať delete from zoznam a špecifikuje sa where. Takže where napríklad meno sa rovná, dáme tak, do týchto jednoduchých úvodzoviek, ako som spomínal, Peter, hej, a teraz by som to mal execute, successfully, dám zoznam, refreshnem a všetko s Petrom sa mi zmazalo, hej. Takže takto prebieha delete. Keby ste chceli vedieť aj iné, takže existuje samozrejme veľa, Microsoft SQL, dáme do vyhľadávača. A napríklad, keď budeme chcieť vedieť, ako selektovať, alebo neviem čo, tak tu väčšinou na Vetrischools, ja som chodil na Vetrischools, máme naľavo všetky možné SQL príkazy. Hej. Niektoré tu nefungujú Compact Edition, ale také základné, ako že keď chcem spojiť dve tabuľky, tak si pozriem, že ako sa spájajú dve tabuľky, alebo keď chcem delete, nepamätám si, tak prídem sem, pozriem delete, a viem, že delete from, tu sa dáva table name, where, a dáme where klauzulu, alebo máme update, update znamená, že updatenem už nejakú vzniknutú hodnotu v tabuľke, úplne ako zmením. Hej, tu bol ten order by, čo som vám ukazoval, že zoraďovanie, insert into a tak ďalej, takže odporúčam stránku. My toto už vieme teraz robiť, takže vynikajúco. Takže majte sa pekne, zase na budúce pri nejakých ďalších videách. Čaute.